No, veľmi podobne ako tento index bude vyzerať aj náš page PHP. Znova, na page taktiež chceme teda footer, tu už ale nepotrebujem mať post list žiaden a dokonca pages nebudú ani v artikloch. Myslím, že jediné, čo mi stačí, je nechať si písať iba content. Výsledok bude taký, že keď pôjdem na nejakú podstránku kontakt, bum, hej, aby to bolo jasnejšie, pôjdem medzi pages a nechám si otvoriť kontakt, gallery a homepage. Čiže kontakt, gallery, homepage. Teraz na týchto podstránkach, ja som spomínal na tej pôvodnej stránke, hej, že každá podstránka má peknú background farbu a spomínal som, že je to kontrolované týmto body classom. Ja do toho body classu ešte potrebujem prihodiť get post, title, nadpis každého príspevku, povedzme, respektíve get d-title, myslím. Get d-title. Toto je jedna z tých vecí, ktorá bude programátorov nasierať. Neskôr, keď budeme zdatnejší v PHP, to môžeme opraviť, ale prezatiaľ bude stačiť aj toto. Boom, gallery, boom, blog, homepage, všetko je už pekne vyfarbené. Teraz čo potrebujem? Samozrejme potrebujem rozchodiť túto navigáciu hore, lebo ja zatiaľ tú navigáciu mám tu natvrdo napísanú HTML-ku, čo je samozrejme sprostosť. Čiže ja si potrebujem cez WordPress admin rozhranie vytvoriť nejaké menu. No ale zistím, že v Appearance žiadna položka menu sa nenachádza. Kto pozná WordPress vie, že tu by malo byť menu. Prípadne, alebo menus, prípadne keď editujem nejaký post alebo nejakú page, tak by som mal mať tu vpravo dole možnosť uploadnúť obrázok k tomu príspevku. A nemám. Ne. Prečo? Tu ide o to, že WordPress má veľa funkcionality, ale kopa z nej je pre tému od začiatku vypnutá. A treba ju pre každú tému zapnúť. Na to ja potrebujem v mojom kóde vytvoriť ďalší PHP súbor. Bude to súbor functions PHP, kde ja môžem povedať, že ja chcem v mojej téme zapnúť podporu pre menus, podporu pre post, thumbnails, ak som to napísal správne, a pre napríklad title tag, zatiaľ to vysvetlím za chvíľu, toto pridá menus do sekcie appearance, už tu mám menus, kde ja si môžem vytvoriť nejaké menu, nazvem si ho, že primary, boom, hodím do neho všetky podstránky, chcem mať, že home, gallery, blog a kontakt, zapamätám si tento názov primary, uložím menu, a vo WordPresse poviem, že v headeri na toto miesto chcem znova trochu PHPčka, ktoré povie, že hej, chcem WordPress, navigačné menu a konkrétne chcem menu, ktoré som si nazval primary, aby sa zobrazilo na tomto mieste. No, keby veľmi chcem, môžem to takto zredukovať, aby to vyzeralo ako, že to je fakt HTML-ko. Keď len teraz refreshnem stránku, tak na to miesto sa mi vytvorí menu, normálne fungujúca navigácia. Takže zase raz, hej, máme samý HTML kód, akurát niektoré špecifické miesta povieme, že hej, PHPčko, sem niečo vytiahni z WordPressu. Akurát na niektorých špecifických miestach povieme WordPressu, aby tam vygeneroval nejaký kód. To je celé. Dobre, toto je WordPress a vo WordPresse často používame pluginy a pluginy často potrebujú pridať CSS alebo JavaScripty do našej stránky. A v téme ja musím povedať, že hej, ak si plugin a ak potrebuješ pridať nejaké CSS alebo JavaScript do hlavičky, tak toto je to miesto, kam to máš pridať. WP head a veľmi podobne často potrebujú pridať CSS pred uzatvárací body element, kde v tomto prípade poviem, že ak sem do footeru potrebuješ pridať JavaScripty alebo CSS, tak toto je to miesto, kam to máš pridať. Takže už pluginy môžu fungovať. A ďalšia vec, ja som si vo functions pridal takýto, že title tag. Ten title tag spôsobí, že ja v headeri vôbec nemusím mať HTML-kovský title tag, môžem to vymazať preč. A WordPress teraz sám pre mňa, ak si všimnete tento nadpis v tabe, ak refreshnem stránku, home, gallery, blog, kontakt, WordPress vytvára title tag pre mňa. Ďalšia vec, čo som pridal vo functions je podpora pre post thumbnails, čo to znamená je, že ja teraz môžem ísť do pages, editovať si moju homepage a môžem k nej pridať nejaký featured image, uploadnem tam napríklad tento obrázok, priložím ho k príspevku, uložím,
Na homepage zatiaľ sa nič nezobrazí, ale mne stačí, aby som si znova upravil stránku, upravil šablónu, ktorá je zodpovedná za homepage alebo za pages všeobecne a povedal jej, že hej, ak máme nejaký post thumbnail, tak, a nie password, thumbnail, ak máme thumbnail, tak použij aj ten, vykresli ho pod obsah, bum, No, teraz WordPress bežne je nastavený tak, že na homepage načítava príspevky, lebo WordPress je blog, hej? A to ja trošku potrebujem zmeniť, napríklad v settings, reading ja nastavím, aby moja homepage stránka bola táto home a post, aby sa zobrazovali na podstránke blog, to uložím, teraz homepage bude homepage a na blogu budú blogy, kontaktný formulár zatiaľ prázdny. Čo ja som spravil je, že ja som nainštaloval plugin Contact Form 7, kde ja som si vytvoril HTML kód pre formulár. A WordPress, ďalšia feature, ktorú má, sú tzv. Shortcodes. Tak to vyzerajú shortcodes. Shortcodes sú veci, také špeciálne značky, ktoré ja môžem vhodiť do textu článku, alebo nejakej page, alebo do widgetu, alebo kamkoľvek. A WordPress, keď nájde na podstránke nejaký shortcode, tak ono spracuje a vie z neho vyrobiť napríklad formulár alebo galériu alebo čokoľvek iné. Shortcode špeciálna značka, ktorú dáme do textu, WordPress ju prerobí na komplikovaný HTML kód a keď sme ťažkí programátori, môžeme si vyrábať vlastné shortcodes. A ja toto už nebudem ukazovať, ako presne sa to píše, ale ja som si predpripravil nejaký shortcode. Je to funkcionalita, ktorú vhodím do functions, boom. Teraz získam schopnosť používať shortcódy v mojich článkoch a ja môžem napríklad, keby takéto niečo v pages vložím na homepage. Ja už viem, že idem trošku rýchlo, ale to je v pohode. To nevadí. Teraz získam na homepage tento pekný gombík, ktorý môžem upraviť. Keď chcem, aby bol green z nejakého dôvodu, tak to bude asi veľká sprostosť, ale môžem to spraviť. Dobre, chcem, aby bol red. Bum. No a ešte na našej stránke. Toto všetko už viac menej funguje, hej. Na našej stránke, čo nefunguje, alebo čo není napojené na WordPress, je táto sekcia. Toto zatiaľ mám stále vo footeri natvrdo napísané v kóde. Bum. Ja by som to chcel načítavať. Mať možnosť upraviť to z WordPress admin menu, napríklad cez widgets. Táto sekcia stránky bude tzv. Sidebar. A sidebary sú upraviteľné cez widgety. A znova, widgety na našej stránke vôbec nemáme. Hej, Appearance tu mali byť widgety, vôbec nie sú. Totiž, aby sme mali prístup k widgetom, potrebujeme na stránke nejaké miesto, kam sa widget dá vôbec vhodiť. Čiže do každej témy si potrebujeme doprogramovať tzv. Sidebar. Ja znova ukradnem ten kód, ktorý som si už napísal. Tento tu, zup, a vhodím to do functions PHP. Teraz som si vytvoril tzv. Sidebar Primary. Keď refreshnem stránku, pribudnú mi widgets. Toto je ten Sidebar Primary, do ktorého ja si môžem vhodiť nejaký text. A do toho textu vyplním takýto text, vyplním buy our stuff, boom, save. A v kóde mojej stránky vo footeri ja namiesto tohto tu znova poviem, že hej, WordPress, sem mi dynamicky vlož nejaký sidebar, ja som si ho nazval ako Sidebar Primary. Čiže, teraz keď refreshnem stránku, teoreticky vo footeri by mal zostať ten istý obsah, rozdiel je, že buy our stuff, bitch, a môžem ho zmeniť na yellow, save, môžem prepísať každý text, zmeniť každé nastavenie a ono sa to odrazí na stránke a všetko funguje. No samozrejme, ešte nemôžeme editovať tento footer, ale na to už nejak nezostáva veľmi veľa času, takže to necháme tak. Čiže to by sme museli rozchodiť ďalej. By bolo treba trošku upratať ten kód a upraviť niektoré nepeknosti v PHPčku. Ale pointa je, že máme stránku a jej obsah sa dá upraviť cez WordPress admin rozhranie a klient si všetko môže robiť sám a pridávať si tam záchody a ja môžem sedieť doma s nohami na stole jak Peter Nať. Deti, spýtajte sa rodičov, kto bol Peter Nať. Dobre, toto bolo veľmi v rýchlosti, ale kto by toto všetko chcel vedieť a kto by chcel vedieť ešte oveľa viac, tak ved sa ma tak, že ja robím tie videá. Webrebel.sk, robím videoseriály, kde od základov až po pokročilé veci učím ľudí programovať. Že mám kurz na HTML, CSS, JavaScript
mám kurz na PHP, SQL, OOP, Laravel a pripravujem WordPress kurz. WordPress kurz pre programátorov, kde budem učiť ľudí vyrábať témy, pluginy, vlastné post types, vlastné widgety, vlastné všetko. Naučím ťa všetko, čo potrebuješ, aby si vedel WordPress používať ako CMS-ko a aby si vedel spraviť všetky stránky, čo len existujú vo WordPresse. A takto sa robia veľmi zrýchlene témy vo WordPresse. Ja som Jablko. Čaute.